Ahoj, určite ste už počuli tie správy. Matematika má príbeh starý ako sám čas. Poďme sa spolu vydať na krátku cestu časom a odhaliť históriu matematiky. Všetko sa začalo v starovekých civilizáciách, ako boli Babylončania a Egypťania. Tí používali matematiku na stavbu pyramíd či sledovanie hviezd. Prenesieme sa do starovekého Grécka, kde matematici ako Euklides a Pythagoras položili základy geometrie a teórie čísel. Počas islamského zlatého veku učenci zachovávali a rozširovali grécku matematiku. Vďaka Al-Chvárizmímu poznáme algebru. Renesancia nám priniesla géniov ako Fibonacciho s jeho slávnou postupnosťou, Descartesa, ktorý spojil algebru s geometriou. V 17. storočí Isaac Newton a Gottfried Wilhelm Leibniz nezávisle od seba vyvinuli diferenciálny a integrálny počet, čím zmenili vedu a inžinierstvo. Prenesieme sa do 20. storočia, kde myslitelia ako Alan Turing a John von Neumann položili základy pre informatiku a moderné algoritmy. Dnes je matematika všade, od vášho smartfónu až po prieskum vesmíru. A všetko sa to začalo tými starovekými čmáranicami. Zostaňte zvedaví, prieskumníci matematiky.